Dobré ránečko. Tak som sa konečne vytrepal z hotela. Nejak som to prešvihol. Som spal 9 hodín. Som nespal, neviem kedy naposledy, pred pár rokmi. Ale asi som to potreboval. V izbe nebola chladnička, tak našťastie som mal tú moju, takže som si ju vyniesol potom do izby. Vybehol som do kasína večer ešte, rýchlo dať si slots. Mali moje obľúbené Cows and Aliens, tak tam som minul 10, to všetko, ale mali dobre čapované piva, asi 20, aj nemecké v bare, tak som si dal jeden Feinsteiner. A išiel som spať, padol som jak malé babetko. Takže dneska mám pred sebou 3 hodiny do St. Louis, tam budem asi 3 hodiny. A potom mám ešte 2,5 hodiny na odpočívadlo niekde pred Kansas City a je tam Whitman Air Force Base. Tam je zajtra letecký deň, tak to je môj plán. Dobre, idem si kúpiť coffee and donut na raňajky. Raňajky je 10 hodín lokálny čas. Kalifornia je iba nejakých 7 alebo 8, nejak tak. Dobre, ak bude čo reportnúť, tak reportnem. No, zavolal som spomenúť, aký bol hotel a kasíno. Nemal som veľké expectations, ale tak hotel, klasika, na vidieku kasíno. Ale izba bola OK, izba bola fajn, tam nebol problém. Tak by som dal 60, ale kasíno bolo zastaralé, to boli iba starí ľudia, väčšinou nič proti ním, alebo vidiečania, a to by som dal asi tak 3 alebo 4. A hlavne preto, že sa tam fajčilo. Dosť veľa ľudí fajčilo všade. Takže tam bol smrádik všade. Aj po hoteli, aj koberce špinavé a podobne. Ale ináč za tú cenu a servis bolo fajn. Akorát ma naštalo, že mi dali izbu hneď vedľa výťahu, tak som počul výťahy, ale tak čo už. Nemôžeme mať všetko. Ale dobre som sa vyspal, to je dôležité. Odkedy som došiel do Indiana a týchto lokalít, tak strašne často dojde z ničoho nič búrka, prietrž. Už zdalo sa mi, že prečo Google hovorí, že cesta bude možno afektnutá prietržom mračien a povodňami, ale už vidím. 35 letajú. Tie stíhačky to bolo 35 jedna za druhou a vyštartovali z letiska. Ja som si nešiel, tam bolo vojenské letisko na kraji. 15 minút pred St. Louis. Akurát idem vchádzať do mesta cez most. Bolo úžasné, malé dieťa. Hej, tam je v St. Louis veľký arch. Takže tam idem. Vyzerá to byť zaujímavo. Samozrejme flat, plochá krajina ako Indiana. Takže prakticky teraz už som Missouri, St. Louis, Missouri. Hej, tak sa to volá, ten štát. No tak teraz idem cez rieku na druhú stranu, kde je mesto St. Louis. Vám ukážem sekundičku. Teraz celý krásny oblúk. Nádhera.
strašne veľa aktivít tu, asi to kvôli leteckému dňu. Tu teraz preleteli 2 tankery hore a toto je Arch. Úplne nádherné. A toto je St. Louis. Downtown. Je tu múzeum blues a National Museum, tak tie 2 spehnem pozrieť. A samozrejme barbecue, to sú ochutné lokálne. Fakt krásne. Veľmi jednoduché zaparkovať v centre a dojsť sem pešo. To začína na druhej strane rieka. Easy. Tak to mám rád. Fakt krásne. A jednu vec som zabudol spomenúť, jak je tu strašne vlhko. Teplo. Ale ja mám dobré oblečenie, tenké. Ale fakt sa oplatí vidieť. Krásne to tu je. Som tam sa zastavil. Tam je National Blues Museum a vedľa je Sugar Fire Smokehouse. To Blues Museum stojí $15 vstup, prešiel som ho za 11. Strašne malinké a také. Tam je a vedľa je ten Sugar Fire House. To muzeum nemajú skoro žiadne exponáty, tam väčšinou iba na stenách popísaná história, jak blues začalo a všetci protagonisti, ale nebolo to ani moc fokusnuté na hudbu. Takže dalo sa počúvať cez pár slúchatiek, ale do ktorejšej dobe chytá slúchatka do ruky, že? Sklamaný som bol dosť. Tak som išiel vedľa do toho Sugar House Barbecue. Obrovská ráda, lebo všetci turisti samozrejme sú tam predlákaní. A smoke, smell, akože vôňa barbecue tam bolo všade, takže by som bol napachnutý, ale išli okolo 2 chlapici, čo odchádzali, vraveli, že no, že tá rada vôbec nestala za to čakať to a oni práve dojedli. Tak som si povedal, OK, pochopil som, tak som sa otočil a idem preč. Idem do jedného miesta, čo som našiel, že urobili nejakú jedáleň so strašne veľa reštauráciami, tak sa im pozrieť tam a je to blízko Art Museum, tak sa tam idem zastaviť. Je to otvorené do 9, tak tam môžem hangoutovať dlho. Tak zatím strašne dlhko a teplo. Sa to nedá kvázi ani vydržať. A jednu zaujímavú vec som si všimol, že po ulici sú chrobáci. Veľký zelený. Väčšinou živí, ale ako keby zomierali. Krásavec. To zver. Neviem, čo to je za chrobáčika. Ale je ich tu veľa. Je ich tu dosť. Bolo strašné teplo. Idem na to moje parkovisko. A už som v aute, asi tak by som povedal. Kokos, tak je horúco, že som bol skoro pešo na 4. Ale tak je teplo, že som si ani nevšimol, že som bol vedľa vchodu do môjho parkoviska a nevedel som ho nájsť. Akože toto je moc. Akože sorry ľudia, ale na čo tu žijete? Akože keby neexistovala klíma a elektrika, tak nemyslím si, že tu niekto žije. Je tu, že excessive heat, je pritom iba 31-32, ale
60% vlhkosť, ale akože... Ne, toto nedám. OK, idem sa nájsť ďalej. Rôzne. Alrighty, takže sa to Foundry STL, prečo som to, že STL je St. Louis. Skrátka, a je to tá jedaľa pri bývalej starej IKEA v Brejslave, Ružinové. Takto to vyzerá celé. A je to prerobená tovareň alebo purposely. Tak jediné, čo sa mi zdalo normálne, bola Mediterranean, falafel, stahejny a pivo. Mali dobré pivo. Tak idem sa napapať a idem do toho múzea. To múzeum je, som zistil, do 8 a v piatky sú zadara a je piatok. Tak zbehnem tam, schladiť sa, pozrieť art, trošku kultúry do mňa. A potom asi pôjdem si nákupiť ešte do obchodu. Yep, tak zatiaľ. Alrighty. St. Louis Museum of Art. Je tu strašne krásny park. To dosť prípada Washington Park, tam, ktorý je medzi Capitol a White House. A dosť pekné to tu je. A toto je St. Louis. Som si chvíľku pripal aj v Európe. Dobre, idem pozrieť, no. Schladím sa aspoň na 2 hodiny, mám myslím. A potom, keď dojdem na parkovisku, bude akurát tma. Takže timing. Musím uznať, že múzeum bolo peknočké. Bol tam Native Americans, čínske dynastie, korejské, múmie tam boli a veľa obrazov, galérie. Bol tam pár Picasso, Monet a iný. Akože bolo super. Tu niečo pripravujú, asi nejaký koncert alebo niečo. Veľmi pekne. A toto je z diaľky, to múzeum. Dobre. Dobre, idem do Whole Foods a idem ďalej. Vidno ma? Nevidno. Som sa zobudil o 5 ráno. Lebo že nejaký chlapík bliká so svetlom, som si myslel, že ten správca odpočívadla. Že tam bliká mu auto, že bude otrovať ľudí, nech odídu. Takže sa pozriem cez okienko, že asi ne. Potom som vstal trošku a pozerám a to nie je žiaden správca, ale búrka. Búrka došla, no tak veľa sa blízkalo v pozadí, že to vyzeralo, že tu bliká auto. Tak som sa išiel umyť a teraz mám stále mám hodinu času, kým mám vyraziť. A pozerám, že na Airshow bude tiež búrka prvé 2 hodiny, tak neviem, čo spravím, asi zabijem čas v aute, pôjdem potom. Čo už človek mieni, počasie mení. Tak vyrazil som, stále preší zase búrka, onak dobrodruh. Chujo stretol. Ale idú. A to je kamoš na nimi. Možno má prílbu. Tu bolo pár, čo nemalo prílbu. Idem si kúpiť kávičku. A odtiaľ to mám ešte asi 50 minút na Air Force Base. Tá búrka sa trochu trhá, ale má, že pršať až do 10. Lieta majú začať o 11, tak by to mohlo by to výjsť. Veríme. Dobre. Odbočil som z diaľnice a idem teraz vidieckou cestou na základňu, som tam za 25 minút a Google hovorí, že má prestať pršať za 30 minút, tak držte palce, nech to vyjde, bolo by to super.
Až scenéria je peknička, samé polia. Teším. Vyzerá, že búrka asi odíde, ale strašná rada tu je. Už som v rade asi koľko? 30 minút, ale to asi kvôli tomu, že už toto je základňa a asi searchujú auto alebo čo. Nevadí, aspoň som tu. Takže nesearchovali, čo je úplne super. Takže už sme na základne, tam vidím, už ľudia parkujú, takže sám. A tam sú autíčka, tu je nejaký starý tankerík. Tam je Cobra a parkovisko. Dobre, tak asi za chvíľočku som vonku. Super. Na krič hop, kým palacníky neurobíš, a sa začalo pršať. Tam je Cobra. Ani sa špunti prevážajú. Môže presne pršať, nechce sa mi chodiť mokrý, ale teplúčko vonku. Kúzujeme 22, myslím, že je viacej. Nevadí, ale hen tam už auto parkujú, takže už som blízko. Už som blízko. Sa parkuje vzadu. Ale im to trvá. Ale aspoň neparkovať. Vždycky nie je tu pozitívne. Budem musieť počkať asi. Takže čakám. Prší. Všetci čakajú v autách, že vystúpime. Tak uvidím. Ale predo mnou už sú zaparkované lietadlá. Teším, ale musím počkať. Že vraj za hodinu má fakt prestať. Teda do hodiny. No, za 30 minút. Uvidíme. Začalo pršať, ak je vehem, tam je Letka a Desín. Vzadu sú bombardéry. Celý som smokol, no tak čo už. Čo by sme neurobili pre hobby, že? Idem pozrieť ďalej. OK, trošku sa vyčasuje, ale ešte nie. A tu sú dve 35-ky. Ačka. Úplne krásne. Je tam, myslím si, 111-ka. B52-ka. B1 Lancer. Vzadu cvičné a A10. No a pýtal som sa vojakov, čo išli okolo, že kde je B2, či bude statická, a že bude, ale záleží podľa počasia. A som si aj myslel, oni to skovajú kvôli dážďu, pretože farba na tom lietade je strašne drahá, takže ju nechcú poškodiť. Dobre, idem pozrieť, myslím, že som tam videl Predatora, nejaké veci, tak asi budem čakať, kým sa vyčasie, vytiahnu to z hangára, to bude super. Idem pozerať. Dobre, už sa krásne vyčasilo. Typujem, že hentie hangare vzadu, tam sú B2. Takže ktorý otvoria, budem čakať. A prišiel som na to, že rodina Omišov sa došla pozerať bombardéry. Takže nežijú až takým zastaralým životom. Tu máme Reaper. Brutus.
Drahý psík. A myslím, že 40 sa dá kúpiť aj s vybavením. To it, right in close formation. And what's going to happen then? Well, when those lucky jumpers decide to exit the aircraft, Bill is going to go have a heyday up in the sky. He is going to fly in circles around those jumpers as they are in free fall, and then to that point where they're deploying their parachutes. So I don't know about you, but I really hope that they all have GoPros running. I get to see that footage later. Awesome to see. It's a very iconic aircraft, very rare aircraft. So I encourage you to make sure you're paying close attention when he's flying. I got some fun history on that aircraft for you. Following Jerry, we get the 2 B-25s, right? Whiteman does it right. We don't get just one B-25, we get 2. We don't get just one B-51, we get 2. Yeah, that's how we do it here, right? All right, the B-25s are going to have fun up there. They will get to have this really amazing Longbow Regional Health Center, University of RG. Bolo úžasne, ale nemôžem počkať na celý program, musím ísť preč. Je 11:40. Hodinu dlhšie som to bol, než som mal, ale nevadí. Videl som, čo som chcel, Veni Vidi Vici. A idem ďalej, idem ochutnať Kansas barbecue. Tam je obedík a pôjdeme potom. Jo, zatím. To bola challenge sa dostať zo základne, ale nakoniec som sa spýtal medikov, že ak sa je preč, tak na ich motokáre ma vyviedli aj s ďalším mujom von odtiaľ, takže zlatučky. A všimol som si jednu vec, že tunak na Midwest všetci jazdia pick-upy. Odkiaľ máte peniaze? Na parkovisku dve rady boli iba obrovské pick-upy, akože čujem. Nevadí. Užil som si a bolo super.